Vítajte v našom podcaste. Dnes sa budeme baviť na tému láska. Od mikrofónu vás zdraví Peter Zátroch a Marián Bublinec. Príjemné počúvanie. No keď počujeme toto láska, v podstate je to v tých pesničkách a tak ďalej, človeka napadne kadečo. Trošku je také úsmevné niektoré veci, že láska k vlasti, to sme mali predtým samozrejme, ale však to ako vlastne je v poriadku. A rôzne druhy lásky. Keď to ty počuješ, v podstate je to v tých pesničkách, básničkách, je to akože hodne. A asi to aj musí niečo veľmi veľké znamenať, keď je toho tak veľa. Že asi najviac pesničiek a básničiek je na túto tému, ale asi aj tých obrazov a podobne, alebo možno aj filmov. Čiže tebe, keď zaznie toto slovíčko, láska, tak čo ťa napadne ako prvé? Tak ako si povedal, že v podstate o tej láske je veľmi veľa toho, veľmi veľa básní, veľmi veľa piesní, veľmi veľa aj románov. V porovnaní s priateľstvom, napríklad o priateľstve možno neexistuje ani žiadny román. Zopár možno, že piesní, ja som narátal asi 4 alebo 5. Čiže jednu sme spomínali v tom minulom podcaste a potom ešte sú nejaká Tublatanka, myslím, že teraz dala nedávno nejaký taký hit, že starí priatelia, ako sa stretnú po dlhých rokoch a už akože neriešia ani veci, ale no jednoducho sú radi, že sú spolu. Tiež sa mi to páči, taká pekná pieseň celkom. No ale o tej láske je toho tak veľmi veľa a potom pojem láska si tiež tak každý z nás dáva niečo svoje vlastné. Hej. Že niekto povie, že láska je to napríklad, keď sa vykašľame na svoju rodinu a idem si svojou cestou, lebo som si našiel nejakú lásku mimo rodiny alebo mimo manželstva. A on povie, pre lásku som opustil a pre lásku som spravil možno nešťastných všetkých okolo seba, aj svoje deti, aj svoju ženu a tak. Čiže, a povie, že to je láska. Možno, že je to vrchol egoizmu a vrchol sebectva, ale on v podstate to myslí ako asi úprimne. Hej. On cíti lásku k niekomu a ide za tým smerom a na ostatné sa dá povedať vykašle. Čiže tu vidíme, že aké veľké rozdiely sú v chápaní a ako sa ľahko používa ten pojem na rozličné veci, ktoré sú možno, že úplne protirečiace v našom živote. Čiže môžeme tak povedať, že vlastne pod týmto pojmom alebo slovíčkom veľa ľudí vysvetľuje úplne iné veci. Čiže od zalúbenia, čo je to, čo si spomínal vlastne pred chvíľkou, až po možno teda ako pohlavný život alebo pohlavný styk, až po, ja neviem, ako som povedal ja, že láska k vlasti, alebo k deťom samozrejme. Ale možno, že aj čo dneska sa tak hľadá, alebo mnohí o tom aj hovoria, že je taký ten vzťah k sebe. Čiže aj sebaláska. Áno, láska k sebe. Láska k sebe, k svojej vlastnej hodnote. Je to skôr teda, aspoň u mnohých tých autorov myslené nie, že na úkor niekoho niečoho, ale k sebe. Lebo dosť veľa sa stáva ľuďom, že takej veľkej túžbe vlastne zapadnúť do spoločnosti, mať priateľov a tak ďalej, tak sa snažia vyhovieť iným ľuďom na úkor seba. Čiže vlastne potom sa tak akože oni ponižujú, alebo nevidia seba aj do zničenia a tak ďalej, ale robia to nie kvôli svojej akože osobe, ale vlastne len, aby vyhoveli niekomu inému, aby ich možno mal rád, alebo nejakým spôsobom si ich všimol, možno nejako ich vyzdvihol, alebo im akože bol vďačný a podobne, a cítia, že napríklad cez svoje hranice idú a tak ďalej, až sa do toho tak zamotajú, že mnohí napríklad potom vyhoria, alebo majú depresie a tak ďalej, že čiže je to nejaká vlastne tá túžba po tej láske, potom uznaní a tak ďalej, ale idú až tak ďalej, že vlastne nemajú radi seba, lebo vlastne sa ničia kvôli len tomu, aby ich niekto mal rád. Čiže to je tá neláska k sebe. Hej, aby som to ale trošku tak, aby sme sa v tom teda nestratili, ja by som vlastne chcel povedať, že chceme hovoriť o tej láske, ktorá je archetyp všetkých lások, ako to nazval Ratzinger alebo Benedikt XVI. A to je práve láska medzi mužom a ženou, ktorú staré Grécko nazývalo eros. To je vlastne čiže my chceme rozmýšľať teraz nad touto láskou a nad tým, že čo ona nejakým spôsobom možno, že dáva, alebo čo ona spôsobuje.
a či sám o sebe napríklad ten eros stačí, aby ten vzťah bol taký pevný, aby bol trvalý. Hej. Takže v podstate chceme teda hovoriť najskôr o tej láske eros alebo erotickej. A to samozrejme, že nemá nič spoločné s tými salónmi a s tým všetkým, pretože tam je tiež ten pojem ukradnutý. Na tých salónoch je, že erotický salón, tam by malo byť napísané predávame sex doslova, pretože to nemá nič spoločné s tým erosom, pretože ten eros je vznešená, pekná láska medzi mužom a ženou. A vzniká vlastne, ako vychádza z našej prírodzenosti, teda tým, že človek rastie, a všetci sme to zažívali a v podstate zažívame stále, ľudstvo to zažíva, že keď je dieťa malé, tak tie všetky hormóny sú, tak poviem, uspaté, potom začnú, ako dospievame, začínajú pôsobiť a spôsobuje to v nás, že si začíname všímať toho druhého, teda objavujeme možno, že krásu toho druhého a nás to k nemu priťahuje a priťahuje nás to k nemu tak, že ho chceme vlastniť. Táto láska erotická je láska, ktorá túži vlastniť toho druhého. Tým nie je zlá. Tým nie je zlá jednoducho, ale túžim po tom druhom, túžim ho mať, túžim ho vlastniť. A čím je možno ona silnejšia, tak tým viac je tam tá túžba potom vlastnenie. Je to zároveň aj taký dar, pretože ako som hovoril, keď je dieťa malé, tak celý svet sa točí okolo neho a ono vlastne prežíva to, že ja som stred sveta. Alebo tá starostlivosť mámy ho o tom tak ubezpečuje, aj starostlivosť od rodičov. A keby takto ale vyrástlo a malo 20 rokov a stále by si myslelo, že je stred sveta, aj takých ľudí poznáme, tak to je potom už katastrofa. Ale práve to, že on musí pochopiť, že je tu aj niekto iný, pre ktorého sa možno oplatí aj žiť a obetovať, ktorého chcem zároveň mať, teda chcem ho mať pre seba. Tá erotická láska je exkluzívna, nie ako priateľská. Priateľstvo, keď pribudne tretí, štvrtý, sa tešíme do našej partie, lebo sme priatelia. Tu nemáme ani tretieho, ani štvrtého. Kým je láska skutočne erotická, vylučuje každého tretieho. Chceme byť spolu dvaja, iba my dvaja a nikto iný. Takže tá láska je taká vylučujúca a zároveň túži potom, aby som vlastnil toho druhého. Túžim ho mať pre seba. Ale taký paradox je v nás, že tým, že ho túžim mať pre seba, tak som ochotný podstúpiť rozličné obety, len aby som toho človeka získal. To znamená, že obrazne povedané, mám nejakú čokoládu, mám niečo dobré, keď som bol malý, zjedol som to sám, bol som šťastný, nemusel som sa s niekým deliť. Teraz to darujem niekomu, koho milujem a on si to zoberie, ja to nemám a ja som šťastný, že si to zobral, pretože tým nejakým spôsobom mi dal najavo, že asi mu aj na mne záleží, že odo mňa si zobral, od druhého si nechce, ale od teba si zoberiem. To znamená, že si pre mňa výnimočný. Uh-huh. A to je vlastne ten paradox, že my vlastne v tom vzťahu alebo v tej láske zažívame to, že chcem ťa mať a zároveň som pre teba ochotný priniesť aj veľké obety, len preto, aby som ťa mal. To je vlastne tá láska, ktorú nazývame, alebo ktorú staré Grécko nazývalo eros a v podstate objavuje sa niekedy aj v Biblii, hoci Biblia už potom hlavne Nový zákon používa na označenie lásky slovo agape, pritom by sme sa tiež chceli zastaviť. A v starom zákone sa mnoho razí tak bojovali proroci, nie proti erosu samotnému, lebo proti tomu sa nemá bojovať, je to dobrá vec. Proroci bojovali proti zbožťovaniu erosu. A tu je jeho nebezpečenstvo, že ten eros je tak nádherný a tak ma vie pohltiť, že ja si viem z neho urobiť nejaký definitívny vrchol svojho života a viem si spraviť z neho božstvo a viem sa mu kláňať. Teda istým spôsobom sa stávam jeho otrokom a toto je zároveň jeho nebezpečenstvo. Teda proroci starozákonní vždy bojovali proti zbožťovaniu erosu. Afrodita, to bola bohyňa erosu, Aštarta, to bola azijská mutácia Afrodity. Bojovali proti zbožťovaniu erosu, nikdy nie proti erosu, lebo eros je dar od Boha, ktorý dostávame do nášho života. Uh-huh. No a ten agape vlastne tam je potom, aký rozdiel tam posunie v tej vzťahovosti? A tam je posun v tom, že agape, že ten eros tým, že je vlastne v sebe skrýva aj to nebezpečenstvo, ale skrýva v sebe aj takú tú túžbu obetovať sa, tak ako volá vlastne tým o pomoc. On sa chce obetovať aj, povieme ľudsky, nevie ako.
nevie, ako to spraviť, niekedy nemá ani silu. A vtedy prichádza na pomoc akoby ďalší rozmer tej lásky, agape, o ktorej sa vôbec nehovorí v dnešnej dobe. A to nie je náboženská záležitosť, to nie je, že kresťan tak agap, to by malo byť v každej láske, aby sa ten eros nezdegeneroval. Pretože on tým, že ho zbožtím, tak sa zdegeneruje. Tým, že ja sa mu klaniam, tak sa zdegeneruje, stáva sa sexom. On je jednoducho, eros je nestály. On sa buď stáva sexom, a teda v podstate niečím degeneruje na ten sex a je mi jedno, či je medzi nami vzťah, hlavná vec, že som si užil, alebo je vykúpený tým agape, teda doplní sa o tú dimenziu toho agape. A agape je láska, ktorá nechce vlastniť, ktorá sa chce darovať. A v pravom vzťahu, to hovorí Ratzinger, a Benedikt XVI, ale je to aj v tej knihe zaujímavé veľmi, tie 4 lásky od C.S. Lewisa, taká veľmi dobrá kniha, pre všetkých, ktorí sa chcú o tom dozvedieť ešte viac, tak v tom to agape a eros musia spolu existovať v tom vzťahu. Eros, agape neničí eros, ale ho posvetuje, robí ho ešte krajším a nemôže byť, nie je zdravý vzťah, v ktorom by bol iba eros, ale nie je ani zdravý vzťah, v ktorom by bolo iba agape. Čiže ja chcem darovať, obetovať sa a tak a neviem prijať. Neviem niečo aj chcieť pre seba, nie je zdravé. Čiže obidve tieto dimenzie a preto je veľmi často sa stáva, že ten eros prichádza úplne prirodzene do každého z nás. Sme tak stvorení a veľmi často sa stáva, že sa s tým uspokojíme, nesnažíme sa o to obohatenie. Mnohí ľudia to ani netušia. Preto aj o tom trošku hovoríme, že mnohí manželia netušia, že ešte okrem erosu je aj takýto rozmer, a ktorý by im veľmi pomohol, keby ho tak zabudovali do tej lásky a keby som sa na toho druhého nepozeral iba, že chcem ťa mať, chcem ťa vlastniť, čo mi dáš, ale chcem sa darovať. Ale tým stále opakujem to dôležité, že nemôže chýbať ani jedna z týchto dimenzií tej lásky. Eros a agape musia byť vo vzťahu spolu a vtedy ten vzťah pretrvá. Ako by si povedal, tak zhrnul to, že tie najväčšie výzvy tej lásky, že aké sú, alebo najväčšie také, ktoré by si ty vyzdvihol, teda asi tieto dve veci, a ako by sa ty s tým konkrétne vyrovnal ty, teda v podstate, lebo otázka je tu taká, že toto sa týka vzťahu muža ženy, dajme tomu. A čo s tými ľuďmi, ktorí, dajme tomu, sú buď dobrovoľne celibátni, alebo sú celibátni a nedobrovoľne v podstate, lebo nemôžu mať partnera, alebo nevedia mať partnera, alebo jednoducho nejakých dôvodov sú tam, že nemôžu to naplniť. Čiže s niekým. A čo by si teda ty, ako vlastne človek, ktorý si dobrovoľne zvolil ten celibát, čiže vlastne ty sa všetkým týmto o tom rozprávaš, ale vlastne ako keby vyhýbaš sa tomu, alebo vlastne čo teraz s týmto? No, nevyhýbam sa tomu, že keď žijem v dobrovoľnom celibáte, tak takisto mám eros ako každý iný. Dokonca keby som ho nemal, tak by ma nemali ani vysvetiť za kňaza. Ani by to nebol celibát. Že to, že ja obdivujem krásu ženy a že sa teším z toho, že ženy sú pekné, že sú krásne, to je teda jedna vec a dôležitá a teda, že úplne normálne prežívam aj ten eros ku každému, lebo by som nebol normálny chlap, muž, keby som to neprežíval ku každému. No, ako, že mám to hej, ale vlastne to je práve tá dimenzia toho agape, že aj keď budujem tie vzťahy a teda viem, s Božou pomocou ich tak náplňam, tak Božou pomocou tam prosím si aj ten rozmer agape, čiže nechcem jednoducho vlastniť niekoho tak, aby som ho mal iba pre seba, ale chcem vlastne budovať tie vzťahy s tým, že tam doplňam to agape, teda chcem sa ti aj darovať. Nakoniec je to v podstate aj vzťah istým spôsobom potom otcovstva, že byť otcom, tým duchovným otcom alebo tým smerom, alebo bratom, ale takisto tým smerom, čiže je to úplne normálne, platí to o každom normálnom celibátníkovi, že musí mať v sebe ten eros, ináč by to bolo nedobré. A zároveň je to vlastne tá možnosť, že tým, že si uvedomujeme, že je tu ešte tá nová dimenzia tej lásky a treba ju doplňať, to je to agape, tak je to obrovské pole možností, ako vstupovať do vzťahov, ako neublížiť sebe, ako neublížiť druhým, mať k ním veľkú úctu
aj chrániť toho druhého a zároveň ponúkať lásku, ktorá dvíha na nohy, ktorá buduje. Že a keď by mal niekto voči mne takú lásku, že ma len chce vlastniť, tak to ma ničí. Tak keď ja budem mať voči niekomu takú lásku, že ho len chcem vlastniť, tak ho ničím. Ale ja ho chcem dvíhať, tak tam je tá dimenzia agape. Chcem sa ti darovať a keď ja cítim od druhého to, že sa tiež chce darovať a že ma dvíha na nohy, že ma chce chrániť, že si ma váži a že mi nechce zobrať to moje možno aj drahšie, tak takisto ma dvíha a tie vzťahy sú nádherné, krásne. A možno, že by som ich nazval priateľské, možno, že sa to tým smerom dá tak nakoniec ubrať, že k tomu skutočnému priateľstvu. Že taký vzťah v podstate nesebecký, alebo nevypočítavý. Áno. Hej? Potom tam bola ešte, si sa pýtal možno, že na tú otázku, že čo s tými ľuďmi, ktorí to nespravia dobrovoľne a že ktorí si nevedia nájsť tú nejakú že potom túžia možno, ale nevedia si nájsť možno, že nejakú tú partiu a ja si myslím, že zase by som sa vrátil k tomu predchádzajúcemu podcastu, čo sme hovorili o priateľstve, že napríklad tento priateľstvo je úplne pre každého. Že to je rozmer, ktorý tu je a asi nás, myslím si, že nás tak veľmi nádherne naplňa s tým, že ako treba rátať aj s tým, že sme tu na zemi a že sme ľudia, ktorí sme obmedzení vo svojich možnostiach a že tuto na tejto zemi nikto nedosiahne nejakú takú tú dokonalosť toho seba darovania, sa k tej smerujeme. Ako svätý Ján Pavol II hovorí, že vlastne smerujeme, či už celibátnici, či už manželia, smerujeme k takému vzájomnému darovaniu sa, ktoré absolútne prevyšuje všetko toto pozemské. Čiže v nebi zase veríme, že budeme s Bohom a budeme žiť v takom vzájomnom darovaní sa, nielen ja a Boh, ale ja a všetci v nebi, v takom vzájomnom darovaní sa, ktoré nás tak nádherne naplní, že prevyšuje čokoľvek, aj celibát a prevyšuje aj možno teda to manželstvo, že jednoducho smerujeme k niečomu, čo si nevieme predstaviť a čo musí byť veľmi krásne. A tuto to zažívame práve v tých takých vzťahoch priateľských alebo tých vzťahoch skutočne, kde eros a agape, kde sa žije to nádherné, napríklad v tom manželstve, tak tam sa dá zažiť asi predchuť toho neba, ktoré, ako Pavol hovorí, nekonečne nebo prevyšuje všetky naše zážitky a nevieme si to absolútne predstaviť. A nejakú predchuť to asi tak môžeme povedať. A možno sa k tomu vychovávame alebo k tomu vyvíjame. Rastieme tak v tom. Ďakujeme, že ste počúvali náš podcast. Nezabudnite dať like alebo odber, ak sa vám to páčilo. Pomáhate nám týmto šíriť. A ak niekoho poznáte, koho by to mohol zaujať, prepošlite. A tešíme sa na ďalšie pokračovanie. Do počutia. Do počutia.